tie dve základné hodnoty, ktoré chceme realizovať prostredníctvom nášho programu. Tá sloboda, tá je zrejme jasná, je to najvyššia hodnota v spoločnosti, teda my ju pokladáme za najvyššiu hodnotu spoločnosti, jednak osobnú slobodu, aby človek nebol obmedzovaný kýmkoľvek, aby si mohol robiť čo možno za vhodné, pokiaľ samozrejme nezasahuje do slobody iného jednotlivca, no a potom jednak ekonomickú slobodu, to znamená čím menej bariér, čím nižšie dane a odvody. Vo veľa oblastiach dnes štát znamená bariéru, štát by sa mal obmedziť na jeho základné funkcie, ako je súdnictvo, školstvo, polícia. Tak o tú solidaritu sa snažíme v nejakej základnej miere a nechceme ju do nekonečna zvyšovať. V solidarite tam by sme to chceli unifikovať najmä a zjednodušiť ten systém, pretože on je dnes hrozne komplikovaný. On je tak rozmanitý, vyše 70 rôznych sociálnych dávok, predurčuje ten systém na takú mieru komplikovanosti, že väčšina úradníkov jednoducho sa v ňom nevyzná dostatočne dobre, a to nehovorím o ľuďoch, ktorí tak je nutné zlúčiť vymeriavacie základy, respektíve stanoviť iba jeden jediný vymeriavací základ, zlúčiť 13 rôznych odvodov do jedného alebo do dvoch, zlúčiť tie sociálne dávky, respektíve nahradiť ich jednou alebo niekoľkými základnými. Zatiaľ máme približne 100 000 eur buď na... S týmito 100 000 eur, ktoré máme k dispozícii, sa dá strana založiť a dá sa s ňou fungovať, povedzme 1 rok alebo 1 aj niečo roka. Tak napríklad budeme mať v programe dekriminalizáciu marihuany, neviem do akej miery a v akom rozsahu to ľudí osloví, takisto budeme mať v programe odluku cirkvi od štátu. Chceme dosiahnuť zvýšenie osobnej slobody. Kompletný program plánujeme predstaviť až na jeseň, budeme mať programovú konferenciu koncom septembra. Posledné 2 týždne, medzi prvým a druhým kolom, viedol Gašparovičov tím jednoducho lepšiu kampaň. Či to bola náhoda, alebo to bolo premyslené, alebo im iba niečo tam, nejaké geniálne vnúknutie tam niekomu došlo, to teraz necháme bokom. Ich kampaň sa mne osobne javila lepšie, hlavne teda ako úžasne hrali s tou mediálskou kartou, treba povedať, že to jednoducho vyšlo. My ideme získať 5%, aby sme sa dostali do parlamentu. To nie je výhrad na úrovni 51% v prezidentských voľbách, tam je obrovský rozdiel. Ten program, ktorý predstavíme v septembri, tak určite s ním by sme nezískali 50%. Nikdy. To jednoducho v tejto spoločnosti dlho ešte možno nebude, to si uvedomujeme. Iveta od začiatku nemala šancu vyhrať, neboli žiadne prieskumy, ktoré by potvrdzovali jej víťazstvo, iba zablísla sa nádej po prvom kole, lebo získala nečakane veľa. Čo robia zle, akurát vedia o tom pekne rozprávať. Tak možno, že práve preto, že to pekne rozprávajú, ale neviem, ako žiadne skutky tú popularitu neodôvodňujú. Vidím vysoký morálny úpadok. Treba rozlíšiť medzi populistickými a populistickými krokmi. Chcem vám hneď uvieť 2 príklady, ale zásadne áno, samozrejme odhodlal a nakoniec to aj robíme. A ja to vnímam tak, že je populizmus, ktorý je škodlivý a je populizmus, ktorý kľudne môže mať nejaké ekonomické rácio a ktorý dokonca je prínosom pre spoločnosť. A ten druhý my robíme, tam nemáme žiadne zábrany, napríklad jedna z našich referendových otázok je obmedzenie nákupnej ceny vládnych limuzín. Toto je otázka, o ktorej bežne vravia ľudia, že je populistická a ja som nemám vôbec žiaden problém, no tak nech je populistická, ale mňa jednoducho vytáča, keď vidím, ako si nejaký bezvýznamný minister vyváža zadok v aute za 100–150 000 eur, keď mu bohate postačí auto za 40. A populizmus, ktorý je vyslovene problémy, že rozbil sadzbu DPH, zavedol druhú sadzbu na lieky, ale lieky neplatia bežní ľudia, lieky platia aj tak nemocnice. Čiže tam by malo zmysel, keby on znížil sadzbu na lieky na tých 10% a zároveň by povedal, odvod na zdravotné poisťovne nebude 14, ale 13%. To by pocítili ľudia. Tak napríklad opatrenie, že zvýši sa nezdaniteľné minimum. To znie veľmi pekne, poviem milí ľudia, no tak už teraz nebudete prvých v korunách si pamätám tie sumy, nebudete prvých 100 000 korún ročne nezdaňovať, budete 120 000 korún ročne nezdaňovať. Čiže 20 000 korún navyše môžete mať príjem, ktorý sa nebude zdaňovať a z toho daň 4 000 je to, čo vy reálne ušetríte. No áno, lenže to môže fungovať niekedy, inokedy, ale nie teraz, kedy Slovensko zároveň je vystavené takému problému, že prijalo euro, čo bol správny krok, ale ostatné meny devalvovali, čiže nákup v zahraničí je ďaleko lacnejší a on keď teraz budem tých 4 000 korún navyše
do ruky im ich strčí, no čo spravia tí ľudia? No pôjdu si nakúpiť do Maďarska, do Čiech, do Poľska. Nemal zvýšiť to nezdaniteľné minimum, ale mal znížiť DPH, aby práve oficiálny nákup, legálny nákup na Slovensku bol lacnejší. U nás teda štát hospodári s peniazmi nevie, to tesne pred voľbami 2006 mohol tento štát inkasovať 14 miliard korún za cargo, boli záväzné reálne ponuky na stole. Fico, a to je ten nebezpečný a zlý a škodlivý populizmus, to jednoducho zastavil. Bez ohľadu na to, aby mal pripravený plán B, on to jednoducho to zastavil. Dneska musí doplácať 130 miliónov eur, čo je 4 miliardy korún, stratu, vyrovnať stratu. Alebo odpúšťanie odvodov. Tak máme 8 najvyššie odvody na svete a on tu dojde odpúšťať nejakým firmám odvody, zase bratričkovanie, vybrané firmy, respektíve musia také podmienky splniť, čo nesplní firma, ktorá je v problémoch. Čo splní. Samotný štát na tom šrotovnom zarobil, jak tvrdia ministerskí úradníci. Tak ja sa pýtam, prečo nie je navždy a na všetko. Fico tu prespal 2 tučné roky, kedy naozaj mohol robiť štruktúrálne reformy. Malé štáty, ako je Slovensko, jediné, čo môže robiť, je krízu prespať. Majitelia tých výrobných firiem a tých výrobných prostriedkov sa sami predsa snažia, aby mali opäť zákazky. Zníženie dane za prvé nie je všeliek a za druhé nedá sa zamieňať daň s daňou. Napríklad daň z príjmu Fico znížil, i keď nie sadzbu, ale znížil to nezdaniteľné minimum, ale práve vtedy mal znížiť DPH, lebo problém je so spotrebou. Čiže pokles ekonomiky celoročný Slovensko ešte nikdy v histórii nemalo. Ďalší rekord, čo sa Ficovi teda podaril, je, že k 28. februáru 2009, čiže teraz pred mesiacom, bolo plnenie plánu, ako štát dostáva dane, tak tento plán bol plnený len na 70%. Koncu februáru mali mať sumu X, šestinu z roku, a mali len 70% tej sumy X. To ešte nebolo nikdy. Nikdy. Aj v najhorších časoch bol plán plnený lepšie ako 70%. 78 sa mi zdá, je druhé nejaké iné historicky. Keď bol minister financií Mikloš, tak bolo plnenie plánu cez 100%. A jednoducho títo tu ako úplne oni nevedia, nielen, že sociálne nevedia hospodáriť, nevedia ani len plánovať. Čo sa konec koncov ukázalo za 40 rokov socializmu, že nevedeli plánovať. A to, čo spôsobí deficit, je najmä, že zrazu prestali tiesť dane. A druhý krok je tieto nezmyselné výdavky. Tá zásluhovosť v prvom pilieri nemá čo hľadať. Prvý pilier má byť len solidárny a obzvlášť, keď to, čo spravila predošlá vláda, že zaviedli druhý pilier, ktorý je výlučne zásluhový, tak obzvlášť vtedy mal byť prvý pilier výlučne solidárny, aby toto dalo nejaký ten správny mix, že každý človek mal mať nejaké percento svojich príjmov do prvého piliera, ale všetci by dostávali rovnaký dôchodok na nejakej základnej úrovni. To mala byť tá solidárna zložka, ktorú by robil prvý pilier. A z druhého piliera by tiež každý platil nejaké percento, ale dostával by presne podľa toho, koľko tam zaplatil. Odvodový bonus navrhuje úplne zrušiť dôchodkovú hranicu, každý nech robí koľko chce. Odvodový bonus, ktorý navrhujem, je neutrálny voči verejným rozpočtom.